Vitajte na Svoradovej ulici v centre Bratislavy, kde ponúkame tento priestranný dvojizbový byt s rozlohou 68 m2 a dvomi vonkajšími priestormi a pivnicou. Samostatná kuchyňa so vstavanými spotrebičmi je orientovaná do tichej ulice a obývačka má priamy vstup na balkón s orientáciou do tichého vnútrobloku. Spálňa orientovaná do tichého prostredia ponúka dostatok miesta pre odpočinok a praktické úložné riešenia vo forme vkusných vstavaných skríň. Kúpeľňa s priestranným sprchovým kútom pracuje s čistými líniami, kvalitnou sanitou a je odčlenená od samostatnej toalety. Byt rozširuje loďia orientovaná do ulice a balkón s výhľadom do zelene vnútrobloku, kde majitelia zdieľajú spoločnú záhradu. Tehlový bytový dom disponuje vlastnou kotolňou a zeleným vnútroblokom, pričom nehnuteľnosť sa nachádza na 4. poschodí z 5. Lokalita spája pešiu dostupnosť do historického centra s blízkosťou potravín Tesco, viacerých zastávok MHD a rýchlym napojením na mestský obchvat. Tento byt na Svoradovej predstavuje spojenie pokoja a mestskej dynamiky. Pre dohodnutie obhliadky a bližšie informácie ma neváhajte kedykoľvek kontaktovať.